Naším posledným hosťom je, chcem povedať, teda to sa tak ťažko hovorí, podľa mňa veľmi významný mladý neurogenetik Tomáš Eichler. Perfektne. Dobrý večer, Tomáš. Vy máte takú aj vedeckú chôdzu, to je výborné, mne sa to páči, nech sa páči. Ja som povedala významný z toho dôvodu, lebo vy skúmate spánok a spánok sa nás všetkých týka a skúmate ho takým spôsobom, že váš článok, jeden z článkov vyšiel aj v renomovanom časopise Science, dokonca ste sa aj trošku tak s Harvardom nezhodli na niečom, aj ste vyvrátili jednu z ich teórií a teraz aktuálne pôsobíte a opravte ma, ak to čítam zle, na prestížnom viedenskom Research Institute of Molecular Pathology a Konrad Lorenz Institute for Evolution and Cognition Research. Oh my God. Ako je to trochu na psychiku lezúce, ale... Je to tak, dobre ale dá sa tam dobre pracovať. Dá sa napriek tomu, že to tak komplikovane znie, dá sa tam dobre pracovať. O čom bol ten článok v časopise Science? Aby sme s týmto začali. Vlastne študovali sme to na červoch. Spánok a prebúdzanie sa, lebo toto prepínanie medzi stavmi sa dobre študuje na červoch, lebo aj červom to prepína, aj ľuďom to prepína, ale na červoch sa to ľahšie kontroluje aj meria. A prečo sa to ako ľahšie? Prečo nemôžete ten spánok skúmať na človeku? On sa skúma aj na ľuďoch, ale to, ako spolu komunikujú nervové dráhy v mozgu, sa skúma ťažšie. A aby sme pochopili, ako sa šíri signál cez nervový systém, potrebujeme vedieť, ako to ide z bunky do bunky. A na jednobunkovom rozlíšení sa to zatiaľ na ľuďoch nedá. A červy sú priesvitné, vidíme im do hlavy, sú intaktné. Pardon, vy viete vždy presne zistiť, kde má červ hlavu? To vieme zistiť veľmi presne. A dobre, čiže sú priesvitní, sú jednoduchí. Ja si myslím, že aj tomu by sa mal venovať výskum dlhoročný, kde má červ hlavu. Ale ako vy zistíte teda, alebo čo sa... Môžeme si pozrieť aj také krátke video, aby sme videli tie vaše červy, s ktorými spolupracujete. Oni mali teda to šťastie, že boli vybrané spomedzi mnohých červov tejto planéty, že môžu na tomto inštitúte pôsobiť. Ako vidím, že červ spí, alebo že je hore? Vlastne tieto červy, čo vidíte, tie nespia. Alebo sa im veľmi... Ale jedna vec, ktorú tam nevidíte, oni vtedy, keď nespia, vtedy pumpujú hltanom, to sa aj po anglicky volá pharyngeal pumping. To neznamená, že jedia, oni tak aj ochutnávajú prostredie. A keď spia, vtedy nepumpujú. Nehýbu sa? Možno sa len zle sníva, ja neviem. Hýbu sa trochu inak. Hýbu sa menej. V podstate je to, ako keby sa prevalovali v posteli, že väčšinou sa nehýbu, ale občas sa prevrátia. Aha. Takže... ako zistíte, že sa červ zobudí? Lebo... A to zistíme tak, že sa začne hýbať inak. Zareaguje okamžite. A toto je na tom zaujímavé, že vidíme, že sa začne hneď hýbať, ale tie isté podmienky vieme zopakovať vtedy, keď mu pozorujeme mozgové bunky a vidíme, že sa hneď aktivujú a pozná sa, že aktivácia ktorej bunky znamená ktorý pohyb. Čiže vieme, čo vlastne červ chce spraviť, čiže vieme, že sa chce otočiť, vieme, že chce uniknúť. A toto je na tom zaujímavé, že to vieme robiť aj súčasné, že vidíme, ako sa červ správa, vidíme, ako sa aktivujú jeho zodpovedajúce nervové bunky, ten červ sa voľne hýbe, nie je nejako obmedzený, nemá nič navrtané v hlave. A nevie ani, že ho skúmate. Teda neviem, že či to vie, že ho skúmate. Ťažko povedať, ale podľa mňa to majú dosť na háku, tie červy. Tvária sa tak. No to je to, že ono to takto, my sa na tom tak chichoceme, lebo my tuto s našim orchestrom národným si tak hovoríme, že čo ten červ sa zobudie, čo si pretre oči, alebo jak sa toto celé udeje. Lebo neviem, či viete, červ nemá ruky, to je také moje pozorovanie, ale že...
že vy vlastne nezisťujete len, že teraz, že či spí a či nespí, ale za akých podmienok zaspáva, čo tomu červovi vyhovuje. Áno? To je práve dobrý podnet, pretože ako ste spomínali, laboratórium na Harvarde, šéf je Josh Kaplan, myslím, že prvý autor bol Choi a kolektív. Asi áno. Publikovali v roku 2013 v časopise Neuron, že červy majú insomniu, že proste nespia. A dokázali, že áno, červy nepotrebujú spať, ale problém bol, že ich pozorovali presne za týchto podmienok, čo vidíte na tomto videu, bez jedla, schmatli ich, dali ich na misku, hneď ich pozorovali pri vysokej hladine kyslíka, ktoré oni nemajú rady, preto ich vlastne zobudili. A oni nemohli zaspať. Nemohli zaspať. Čiže nie vždy platí, že niečo je tak. Niekedy platí, že musíte to vidieť za daných podmienok, aké im vyhovujú. Tak to by sme mohli skočiť, ak sa dá, na tretie video, pretože to je to video, nie to druhé, ale tretie, ktoré sme pripravili, kde vlastne vy ste vyvrátili tú teóriu harvardskú, že červy nespia, inak to veľa ľudí trápilo aj doteraz, že jak to je. Vlastne toto, čo vidíte na tom videu, to sú sociálne červy, kmeň NPR1, Neuropeptide Receptor 1. Oni sú hyperaktívne, ich atmosférický kyslík dráždi do nepríčetnosti a snažia sa pred ním unikať tak, že sa vlastne zahrabávajú sami do seba. Že sa tak dusia trošičku a tam sa im potom dá zaspať. A tam majú nízku hladinu kyslíka, tam im je dobre a v takýchto podmienkach sme dokázali, že spia. Tak a nie je to teda o tom, že len v Harvarde sa tým červom zle spí? Že... Ako nečudoval by som sa. Neviem, čo tam s nimi ešte robili. Ale výhoda bola tá, že sme vlastne poskytli prirodzené podmienky a ukázali sme, že vlastne tie ich experimenty trvali minútu, čo je dosť málo. Naše trvali minimálne 12 hodín. Čiže neboli nami v podstate 12 hodín vôbec vyrušované a videli sme, ako pekne zaspali alebo sa zobudili. Takže sme ich držali pri nízkej hladine kyslíka a zvýšenou hladinou kyslíka sme ich dokázali zobudiť. Čo z toho vyplýva pre nás ľudí? Je ten červ naozaj tak porovnateľný s nami? Vlastne na štúdium základných procesov, ako sa zobúdzame, ako zaspávame, na toto je to veľmi dobrý model. On má dokonca takmer všetky hormóny, čo majú aj ľudia, až na pár neurotransmiterov. A vidíme, ako sa dokáže celý nervový systém aktivovať, vidíme, ako mozog aktívne potláča určité časti nervovej sústavy a vidíme, že sa dokáže okamžite zobudiť, aby reagoval na nebezpečenstvo. Lebo je taká teória, že východiskový stav mozgu je spánok a mozog sa do neho snaží dostať, čo sme dokázali, že keď tam nie sú dráždivé podnety, ktoré by tomu bránili a mozog je unavený, tak tam prirodzene upadne do toho stavu. Ale keďže mozog máme na to, aby sme prežili, tak dokáže reagovať na nebezpečenstvo okamžite. A vlastne toto napríklad nevedia ľudia v kóme. Tento proces sa volá dráždivosť nervového systému alebo arousal. To je hlavné kľúčové slovo. A arousal, dráždivosť je prerekvizita pre... aby sa človek zobudil. Aby sa človek zobudil, alebo aby reagoval, alebo aby uvedomelo reagoval, aby vedel, čo robí. A vieme povedať, prečo vlastne spíme? Veda na toto už prišla? A teda okrem toho, že si potrebujeme oddychnúť, ale... To je veľmi dobrá otázka, lebo ľudia sa tým zaoberajú už stáročia. A krátka odpoveď je, že stále nevieme. Ale máme určité indície, ktoré nám naznačujú, že spánok máme zrejme na to, aby sme sa teda zregenerovali. Nie len mozog, ale celé telo. Určite má centrálnu úlohu pri učení. Je dôležitý pre formovanie pamäti. Čiže kto málo spí, tak sa mu zhoršuje pamäť. Áno. Okay. Alebo má problémy s učením, alebo spájaním novonaučených vecí do predošlo naučených vecí, hlavne čo sa týka procesov. A ešte jedna taká funkcia spánku je určite detoxikácia, zbavovanie sa odpadu, pretože počas bdelosti je vyplavovanie odpadu neefektívne a v roku 2013 tiež v časopise Science publikovali, že mozog myší sa trochu scvrkne počas spánku, vlastne prúdenie tekutín sa zvýši 20-násobne.
čo tiež podporuje teda hypotézu, že je to vlastne detox hlavy. Aha, to je zaujímavé, detox hlavy je dôležitý, ale napríklad ja, keď sa idem zbavovať nejakých vecí, ja sa zobudím vtedy. To nastane zvyčajne potom. Ale to je dobré, že sa zobudíte. To je dobré, že sa to nemám. To by ste sa naskúmali na mňa. Ja mám dokonca na to aj špeciálny systém snov vyrobený, že sa mi, to je jedno, sníva sa mi... Taký záchranný mechanizmus. Záchranný mechanizmus. Sníva sa mi o takých verejných veciach, kde sa to jednoducho nedá, takže až sa tak unavím, že sa zobudím. A sny nebudeme asi rozoberať, to neviem, či je téma, ktorá, aby sme tu teraz neotvárali zbytočne dvere. Lebo ja som uspávač červov, aj keď rozprávam ako uspávač hadov. Ale sny sú veľmi užitočná informácia, ktoré ukazujú, ako mozog robí spojenia. A to je najlepšie konzultovať s odborníkom, to znamená psychiatrom alebo psychológom. To je vlastne najväčší šetrič času aj peňazí. Lebo... Mne sa páči, že ste exaktní, že zbytočne nejdeme teda ďalej. Dobre, takže kontaktujte nejakého odborníka. Teraz mám také dotazníkové otázky a môžeme, pokiaľ viete na to stručne odpovedať, existujú naozaj rôzne chronotypy, že je to tak. Čiže je niekto ranné vtáča, niekto je nočná sova. Že sú vlastne skoré chronotypy, neskoré, alebo stredné, ranné vtáča, nočné sovy, kolibríky. To už vôbec neviem, čo je, ale teda... Nech sú šťastní a to znamená, že nemusí každý chodiť spať medzi tou 10. 12. ako sa hovorí, že by to bol ten ideálny spánok. Pre správnu funkciu biologických hodín je dobré udržiavať tento režim tmy a svetla. Čiže je vhodné, aby ste nevnímali modré svetlo po západe slnka, preto aby vám aj iné časti aj iné biologické hodiny v tele boli synchronizované. Lebo tento cirkadiánny rytmus je vlastne ako dirigent, ktorý diriguje celý orchester biologických hodín. To oni poznajú všetko už. To ste si už vyskúšali. Preto pre fungovanie biologických hodín je rozhodne dobrá denná rutina. Ale ten konkrétny čas, ako najlepšie je, keď sa každý poradí s lekárom, ale môj osobný názor je, že v dnešnej spoločnosti sa ľahšie organizuje deň, ak napríklad vstávam každý deň v tom istom čase, som vystavený svetlu v tom istom čase, synchronizuje mi to biologické hodiny, lepšie sa mi plánuje deň, lebo začínam každý deň v tom istom čase, ale chodím spať vtedy, keď som unavený, alebo keď si to môžem dovoliť, lebo niekedy to treba potiahnuť a niekedy netreba. Dobre. A v tomto prípade, vlastne keď musím ťahať, tak to dospím až nasledujúcu noc. Stále vstanem v tom istom čase, ale idem spať skôr. Vidíte, toto tie vaše červy nemajú, lebo ty si nemôžu vôbec vybrať, že kedy čo bude. Chceli by aj potiahnuť také tie laboratórne žúry. A nie, vezmeme vám, nebude kyslík, spíš. Tak, tu máš. Len aby ste vedeli, že čo robíte iným. Teraz by ma zaujímalo, že ako spíte vy. Keď sa tým tak zaoberáte a študujete to a viete, čo je dobre, čo je zlé. Tak ja rád spím nahý, ale to je... Presne na to som sa pýtala. Ale to je skôr, akože aj to je dokázané, že sa všetko vtedy lepšie vyvetrá. Ale aj tak, ako som už povedal, chodím spať vtedy, keď som unavený, alebo keď si to môžem dovoliť. Nenapadli teraz hrozné veci, ale že teda nič, akože s červami, ale to je... Vlastne rovnako... A oni spia asi tiež vyzlečené, tie červy. No. A vy ste priesvitní, jak je to? Dalo by sa? Ja nie som. Nedá sa na vás nič. Takže spíte nahý. Dobre, predstavujme si to. Poďme teda... Nahý. A teda vstávam každý deň v rovnakom čase, chodím spať, keď som unavený. A vyzlečený. Ale len v posteli. Ráno vstanete, oblečiete sa. Ráno vstanem, oblečiem sa. Celkom mi pomohlo vybudovanie si takého autopilota, lebo väčšina ľudí, keď im zvoní budík, tak ešte leží v posteli. Ja som to tiež robil. To nie je dobré. Ale potom som si vybudoval taký zvyk,
že zazvoní budík, stanem z postele, oblečiem sa, uvarím čaj a tak ďalej, bez rozmýšľania. Ale aby som sa tam dostal, aby to bolo fakt automatické, tak niekedy po obede som predstieral, že idem spať, nastavil som si budík a trénoval som, že keď zazvoní budík, vyskočím z postele a už sa do nej nevrátim. A toto som spravil asi 30 krát, takže to bol taký zabudovaný autopilot. Čiže vy ste si toto trénovali po obede? Toto som si trénoval po obede, naschvál vtedy, keď som nespal, lebo som si to... A to ste trénovali v Molecular Pathology and Konrad Lorenz Institute of Evolution? To som radšej trénoval len doma. A ešte som si to zariadil tak, že som si nasmeroval stolovú lampu. Do tváre. A tá na vás svieti celú noc. Tá sa mi zažne asi tak 15 minút pred zobudením, svieti mi do tváre a cítim sa vtedy lepšie. Ale to sa používa tiež aj ako chronoterapia pre niekoho, napríklad najmä pre nočné vsovy, že keď teda majú problém so vstaním, je veľmi dobré, aby boli vystavené silnému svetlu. Prečo nie tesne pred zobudením. To je zaujímavé. Dobre, takže toto robievate vy a ja poslednú vec, aby sme ešte stihli, čo som chcela s vami rozobrať, je, že vy z tohto vášho vedeckého hľadiska, aby bolo jasné, že vy tak bádate celkovo v tejto téme spánku, že vás zaujímajú aj iné presahy do iných vied, aby ste si z toho vyskladali celkový nejaký obraz, čo je veľmi sympatické. A vy meditujete. Vraveli ste, že 6 rokov meditujete, pretože meditácia, ako ste povedali, je pre vás stav nemyslenia. A ja som sa o to pokusila niekoľkokrát, nedostala som sa k tomu, pretože vždy myslím na to, že či teraz náhodou nemyslím a stále tam niečo skrátka vybieha. Je to veľmi náročné, ak ste sa o to niekedy pokúšali. A vy to robíte denne, vy denne koľko teda nemyslíte? Koľko sa vám to podarí? Keď sedím napríklad s úmyslom meditovať, tak ja neviem, z niekoľkých minút je to niekoľko sekúnd tých momentov nemyslenia. A čo to robí mozgu a čo to robí našej sviežosti, alebo ako to vplyvá na náš spánok? Že vlastne navonok to vyzerá akoby, teda, keď si to neviete predstaviť, vyzerá to ako medzery medzi myšlienkami. A s mozgom to robí niečo podobné, ako aj vlastne spánok robí. Najviac o tom publikovali laboratória Giulio Tononi a Chiari a Cirelli, ktoré študujú aj spánok, ale tiež ukázali, že napríklad meditácia ako taká prehlbuje konkrétne fázy spánku. Zároveň Katia Rubia na University College London publikovala, že meditácia zvyšuje množstvo sivej kôry mozgovej. Takisto, že pomáha manažovať problém so sústredením sa, čo je dosť logické. Takže meditáciu odporúčate z vedeckého hľadiska. A otázka posledná, čo ste spozorovali vy vo vašom živote, keď ste začali meditovať? Okrem toho, že asi dobre spíte a že lampa dobre svieti a všetko. Vlastne som si na sebe všimol, že veľa vecí ma až tak nenahnevá, ako zvyklo. Že tie veci vidím skôr viac také, aké sú, alebo nie tak, ako by som ich chcel vidieť, že sa viem od toho tak nejak odosobniť. Tiež zlepšenie spánku. Myslím, že taká nejaká pohotovosť v reakcii alebo zníženie stresu. A skôr toto je ešte dôležitejšie, že ste viacej samým sebou. Nestanete sa supermanom, alebo sa nestanete hudobníkom, ak na to nemáte talent, ale ak áno, tak sa to možno prejaví. Čiže je to veľmi dobré na introspekciu, na poznávanie samého seba. A to je taký rozdiel podľa mňa medzi koncentráciou, ktorá ide von, a touto bezmyšlienkovitou uvedomelosťou, thoughtless awareness. Taká bezmyšlienkovitá bdelosť. Taká bdelosť. Čiže nie je to stav tranzu, ste si vedomí sami seba, svojho okolia, všetko vnímate, môžete mať aj otvorené oči, to je jedno, ale meditácia sa vám vlastne prihodí. Lebo keď si myslíte, že idem meditovať, idem robiť tú meditáciu, tak jasné, že myslím na to, aké je to nemyslieť. Ale keď sa nezúčastňujem myšlienok, ktoré prichádzajú a odchádzajú, tak vidím, že myšlienka príde, odíde. Je fajn myslieť. A to je cesta k tomu iba ich pozorovať, nehodnotiť a že potom príde možno na chvíľku tá výluka z myslenia, na ktorú sa ja veľmi teším. Vám sa to raz podarilo dokonca na 40 minút, čo je neuveriteľný stav. Ale cítite sa teda s meditáciou aj sviežejší a
a nehodnotíte veci a tým pádom ste slobodnejší. Hlavne som si už na seba zvykol. A to je úplne najväčšia frajerina. Tomáš Eichler. Ďakujem veľmi pekne. Môžete si ešte sadnúť? To je najväčšia veta. Hlavne som si na seba zvykol. To je veľký dar. Za toto ďakujem, budem si na seba zvykať. Ale nebudem zdržiavať, lebo treba asi dať spať červy, takže... No a teraz záver veľký, som veľmi zvedavá, čo pán Peter Valentovič so svojím orchestrom komorným vymyslel. Peter Valentovič a jeho teleso. Absolútne iné teleso. Peter Valentovič and band. Bolo to fantastické. Madám, ja vás musím vyboskávať. To bolo neskutočné. Krásne. Neuveriteľné. Meditačné stavy, čo vznikli. Rámy, ďakujem veľmi pekne. A ja poprosím, aby na pódium prišli pred svoje nástroje aj skupina Desmod. Ďakujem veľmi pekne. Učiteľke Slovenska Zuzke Tkáčovej, nech sa páči. A prichádza ešte aj na poslednú poklonu neurogenetik Tomáš Eichler a dirigent Peter Valentovič. Fantastické, ty si taký zlatý. Ďakujem veľmi pekne. Kuli, čo hovoríš na toto vystúpenie? Bolo to nádherné a dokonca pán povedal, že on dokáže spievať 2 až 5 hlasmi. A to sme teraz počuli. Alikvotnými. To boli alikvoty. A ty vieš iba jedným. Nie, mne sa to tiež podarilo, len to nebolo ústami. Ďakujeme Kulimu, že nám to uzavrel. Ďakujeme.